Kamoško, choď pozrieť predošlé video, bol tiež opening a užij si toto tu video, daj like, comment, subscribe a užij si video. Takže zdravím vás všetkých, moje meno Hao a dnes tu máme ďalšie video z hry Brawl Stars, máme tu ďalší update, minulé video bolo o update a hneď tu je ďalší update proste. Ešte som tú hru neotvoril, neviem čo tu pridali všetko, ale viem základné informácie z Bravo Talku, takže viem, že sú tu nové módy, nový Brawler, legendárny a tak ďalej. Máme tu teraz 700 gemov, čo nemám a určite by som si ho nekúpil ani, ale vyskúšame si nového Brawlera, novú Brawlerku, neviem, či to je chlapec alebo dievča, ale si dievča. OK, viem, že útok má jak Poco, no je to jak Poco. OK, je to jak Poco. OK, zaujímavé dosť. V tom Sandstorme ste neviditeľní, to som pochopil z toho videa aj. A zo Star Powerkou dáva až damage, takže... to jak pridali. Máme tu Lunestar nový. Novú mapu na Lunestar, proste tá stará Shadow mapa. Krása, krása. Máme tu ďalší mod, je tu Haste. Ďalší mod Bravo Ball. Ďalší mod Shutdown. A posledný Jam Grab. A máme tu rovno ďalšiu čest, tu máme prichystané dve česty, no 20 čestiek normálnych a jeden Big Box. OK. V shope tu máme klasický 3 free tikety z Idusa. Máme tu nového El Prima. Vlastne ešte prebehol rework na El Prima. Pirát Jean. Krása, krása. Myslím, že si môžeme aj kúpiť rovno tento skin, čo poviete. Rovno si kúpime ďalší cold skin, keď tu mám video, čo by som neurobil pre vás za 500, úplne lacné. Keďže mám 22 000, krása. Máme si screenshotik a ideme ďalej. Tento skin vyzerá zaujímavo, Pirát Jean. OK, zhrnutie si povieme updateu. Nový mod, dva nové mody, ešte jeden mod, mal by sa striedať s týmto, uvidím. Alves Al, zaujímavý mod. A pridali tu pár nových ešte map, myslím. OK, oni tu pridali tieto tu. Ako vidíte, Takedown sa volá to. Ten nový mod. Strašne zaujímavo to urobili. Ten Friendly Battle, že tu môžete vybrať a nemusíte to hľadať proste. To sa zíde dosť dobrá vec. A ďalšie veci tu máme ako... Aha, tohto nového. Už nemám všetkých. Zas. Opäť nemám všetkých. Je to Fighter. Zaujímavý brawler na tým. Uvidím. OK, a čo tu by sme ešte mohli prebrať? OK, my si pôjdeme zahrať ten nový mod, skúsime. Ten Lone Star. Čo si vybereme? OK, skúsime... ten El Primo vyzerá peckovo, ten nový. A že opäť mám novú animáciu. Peknú animáciu. Tento Rico má. Každý Rico by mal mať novú animáciu, takže pekne si zapracovali. A Piper má zas oboma novú. No rework tej obrazovky toho, teda, jak sa to volá, toho profilu, alebo čo to je, tej ikonky. A Piper má ešte. OK, ja by som si vybral teda Croat, toho najnovšieho, ešte som ho nehral poriadne ani. Vyskúšame si tento battle 1. A uvidíme, potom si otvoríme tie boxíky. Natočím to čo najskôr, neviem kedy vyjde. Či sa mi to bude chcieť editovať hneď, ale... OK. Trochu preháňam, nemal by som kecať. Jaj. OK, prežil som. Takže mám tu zbierať asi hviezdičky. Jak v Bounty. To je zaujímavé. Že keď zabijem, pridá mi to jednu hviezdičku ako v Bounty. Ale jak zistím, že tu nikto není na tomto serveri. You need more star. Takže aha, on sa to tu oživujú. Takže každých 5 sekúnd sa oživuje a tam máte hore čas. Za tú dobu musíte nazbierať najviac hviezdiček. OK, chápem už. Trochu som pochopil už. Mal by som... Jak? Zas ma zabil. Fuj. Toto bude ťažké pre mňa. Nemal som si vybrať Crowa. To nebol moc dobrý nápad. Pravdepodobne. OK. Na túto mapu je asi Shelly najlepšia. Ako
vieme ešte z predchádzajúcich. OK, skočím preč. Tak by som ho mohol zabiť teoreticky. OK, zabil ho. Vilo. Mám 3 hviezdičky, to je strašne málo. To je strašne málo proste. Neviem ani trafiť. OK, načipujeme ho. 30 sekúnd končíme. Koľko dostaneme za to akože... pohárov napríklad. Som zvedavý. A tuto ti ľahko vyžeru. Kill. Mal by som si iného brawlera asi vybrať. Zabiť! Nice. Mal aspoň kill. OK, je to GG. Mám 6 hviezdička. 6 hviezdičiek, neviem. Koľka ti dopadnem. OK. Som zvedavý na to tu teraz. Som 8, mám minus 2. Takže asi je to jak shutdown. Len zbieraš hviezdička, ale zaujímalo by ma, že to umiestnenie celkové, to by mohli ukázať. Ale tak... dobre. Podľa mňa ten druhý mod bude oveľa lepší. Skúsime si ho? Alebo necháme si to až na ďalšie video. Môžete si to skúsiť vy. A na budúce video si skúsime tento tu mod. Vyzerá dosť zaujímavý. Zaujímavý, neviem ani slovenský už kolo. OK. Prejdeme na tie boxy. Máme tu 20 boxov. Dúfajme, že o niečo padne proste. Easy. Easy drop. Nového brawlera. 46 goldov, 6 Red Crow, 33 goldov, 10 Red Crow, bude mi padať iba Crow a goldy zatiaľ, takže 30 goldov, 6 Red Crow, 84 goldov, 4 Red Crow. Počkaj, pozrieme sa na šancu dropu. Šanca dropu je... o, už ich to napadlo, že všetky tie brawlery, čo mám, že 0%, OK. Na legendárku mám 0,12. OK, celkom dosť. Sice to je úplne minimálna šanca. Máme tu aspoň bonus. 33 goldov, 7 Red Crow. 39 goldov, 5 Red Crow. 25 goldov, 6 Red Crow. Proste ideme speedera. Viem, že nič nepadlo. 33 goldov, 4 Red Crow. Tikety. 32 goldov, 10 Red Crow. A ideme si na ten big box otvoriť teraz. Boom. 80 goldov, 32 Red Crow. Nič moc teda. Máme 10 boxov posledných. 36 goldov. 25 Red Crow. 1 ticket. 29 goldov. 10 Red Crow. 5 gamov. 5 gamov to vyjde viac jak ticket. 34 goldov. 4 Red Crow. A 5 gamov. Už 10 gamov za tento opening. 1 krát ticket. 48 goldov. 10 krát crow. Žiadny bonus. 37 goldov, 6 Red Crow a Doubler. Doubler je ešte lepší jak ten. Temi. A inak bol ten Token Weekend, Double Token Weekend, čo sa dosť oplatilo hrať. Takže mali by ste vtedy hrať, ale už to je neskoro vám pripomenúť. 52 goldov, 6 Red Crow, 1 ticket. 37 goldov, 10 Red Crow. Oh my god, poslal mi zvedal česty. Nepadol nový. Oh my god, Sandy. To som veru nečakal, hneď ten deň mi padne ďalší brawler. Kedy mi padol Crow? Proste pred pár dňami padol Crow. Ja mám lucky jak, neviem čo. Oh my god. Dámy a páni, a toto je pecka. Dajte tu 30 lajkov pre pokračovanie a vidíme sa na budúce. Ja sa s vami lúčim. Servus.